Dobré ráno. Dnes je štvrtok 1. augusta. Moje meno je Diana. A tak ako každý deň aj dnes ti spoločne s Albertom prinášame zaujímavé správy, ktoré hýbu Slovenskom aj svetom. Začnem ja. Vodca Hamasu Ismail Hania bol zavraždený v Teheráne 31. júla 2023. Podľa iránskych revolučných gárd, IRGC, bol Hania zabitý v jeho rezidencii, pričom okolnosti jeho smrti nie sú jasné. Hamas potvrdil jeho smrť a označilo ju za zradný sionistický zásah. Izrael sa k útoku nevyjadril, pričom správy o jeho zapojení zostávajú neoverené. V ten istý deň Izrael oznámil zabitie Fuada Shukra, šéfa operácií Hizbaláhu, pri útoku na Bejrút. Tento útok bol reakciou na raketový útok Hizbaláhu na Golanské výšiny, pri ktorom zomrelo 12 detí. Konflikt medzi Izraelom a militantnými skupinami Hamas a Hizbaláh eskaloval po teroristických útokoch Hamasu 7. októbra 2023, ktoré viedli k mnohým obetiam a rukojemníkom. Izrael odpovedal rozsiahlými vojenskými operáciami v Gáze, pričom podľa Hamasu zomrelo viac ako 39 tisíc ľudí, avšak tieto čísla nie sú overené. Na bratislavskom letisku Milana Rastislava Štefanika bola nahlásená bomba, čo viedlo k evakuácii o 8.40 ráno a zásahu polície. Bombová hrozba sa nepotvrdila. Policajti na sociálnej sieti informáciu potvrdili a vykonávali prvotné úkony vrátane evakuácie a pyrotechnickej prehliadky. Do 11.45 tri policajné auta opustili areál a zamestnanci letiska umožnili evakuovaným osobám návrat do budovy. Letisko evakuovalo všetky osoby a pozastavilo všetky odlety, zatiaľ čo prílety pokračovali. Cestujúci však museli zostať v lietadlách po pristáti. Hovorkyňa letiska Veronika Demovičová potvrdila, že predstavitelia letiska čakali na ďalšie pokyny od polície. Mikuláš Vareha, kedysi známy ako úspešný podnikateľ a král Zemplína, vyhlásil osobný bankrot. Po vyhlásení konkurzu mestským súdom Košice prišiel o všetok majetok, ktorý bude použitý na splatenie jeho dlhov. Vareha čelil viacerým právnym problémom, vrátane odsúdenia na 11 rokov väzenia za daňové podvody v roku 2013, keď mal štátu dlžiť takmer 60 miliónov eur. V roku 2019 bol podmienečne prepustený, ale v roku 2020 bol opäť odsúdený za krátenie dane. V roku 2022 čelil obvineniam z podvodu s poľnohospodárskymi dotáciami. V marci minulého roka založil politickú stranu Hnutie Stabilita, ktorá však nestihla registráciu a nakoniec sa spojil so stranou Princíp. Vareha všetky obvinenia odmieta a tvrdí, že ide o politickú objednávku. Momentálne je jeho majetok predmetom konkurzu a súd zastavil všetky súdne konania týkajúce sa jeho dlhov. V Bratislave 27. júla údajne došlo k sexuálnemu násiliu, keď muž z Nigérie mal dvakrát znásilniť mladistvé dievča a 20-ročnú ženu. Incident sa stal pri dome svätého Martina. Obeťami sú ženy, ktoré sa zabávali v bare Trafo, kde ich útočník údajne omámil a následne odviedol do parčíka pri katedrále. Podľa TA3 násilníka, 27-ročného nezamestnaného muža s trvalým pobytom v Dunajskej Strede, zadržala polícia a nachádza sa vo väzbe. Policajná hovorkyňa Jana Šimunková potvrdila, že muž bol obvinený zo znásilnenia a sexuálneho násilia. Útočník obvinenia odmieta a podal sťažnosť, ktorou sa bude zaoberať Krajský súd v Bratislave. Prokurátor a Mestský súd Bratislava Piper schválili jeho väzbu. Magazín Forbes a agentúra GroupM predstavili rebríček Top Influencery 2024, založený na prieskume medzi 18 000 respondentmi vo veku 15 až 40 rokov. Rebríček obsahuje 20 najvplyvnejších slovenských influencerov z celkového počtu 270 hodnotených. Na prvom mieste sa umiestnil vedec Samuel Kováčik, známy ako Vedátor. Nasleduje kondičný tréner Maroš Molnár a herečka Monika Hilmerová. Ďalšie významné osobnosti sú Denis Kováč s projektom Mozgová atletika a Sandra Sviteková s kanálom Dejepis inak. Rebríčku dominujú vedci, športovci a herci, pričom dôraz sa kladie na spoľahlivosť a kvalitný obsah. Rebríček zahŕňa influencerov s minimálne 45 000 sledovateľmi na sociálnych sieťach a hodnotí ich pomocou Influence Power Index Score, EPE Score. Agentúra GroupM, ktorá zahŕňa mediálne agentúry Wavemaker, Essence Mediacom a Mindshare, sa podieľala na zostavení rebríčka.
Nedávne štúdie naznačujú, že antioxidanty ako vitamíny C a E môžu paradoxne podporovať angiogenézu v nádorových tkanivách, čo urýchľuje progresiu rakoviny. Antioxidanty aktivujú proteín BACH1, ktorý zohráva kľúčovú úlohu v tvorbe nových krvných ciev, zabezpečujúcich prísun kyslíka a živín pre rast nádorov. Experimenty ukázali, že antioxidanty môžu zvýšiť metastatický potenciál rakovinových buniek a znižujú oxidačný stres, čím zvyšujú ich schopnosť prežiť a šíriť sa. Vedúci výskumu Martin Berger upozorňuje, že bežná konzumácia antioxidantov v potravinách je bezpečná, no nadmerné doplňanie môže byť pre pacientov s rakovinou škodlivé. Budúce štúdie sa zamerajú na reguláciu proteínu BACH1 a jeho vplyv na angiogenézu pri rôznych typoch rakoviny. Tieto zistenia vyzývajú na prehodnotenie terapeutických postupov a odporúčaní pre pacientov s rakovinou. Mestská televízia v Kežmarku po 19 rokoch končí. Mesto a vysielateľ Rehit SRO sa nedohodli na podmienkach spolupráce. Mesto požadovalo otvorenú a vyváženú informovanosť, čo vysielateľ neakceptoval. Riaditeľ televízie Oto Vojtičko uviedol, že mesto začalo korigovať obsah, preferovalo názory vedenia mesta a obmedzovalo iné pohľady. Opoziční poslanci a občania obvinujú mesto z cenzúry a propagandy primátora Jána Ferenčáka. Mesto plánuje nový mediálny koncept, ktorý má byť dynamický, moderný a oslovovať širšie publikum. Vedúca kancelárie primátora Elena Smirgová potvrdila, že mesto chce, aby nová televízia presiahla hranice Kežmarku a oslovila aj okolité okresy. Výpovede obyvateľov a poslancov naznačujú obavy z jednostrannej propagandy. V Bratislavskom ústave na výkon väzby a trestov odňatia slobody pokračuje pojednávanie v kauze Bonaparte, kde sú obžalovaní Ladislav Bašternák, Stanislav P., Ivan P. a Peter H. za neoprávnené uplatňovanie vratiek DPH pri výstavbe komplexu Bonaparte. Pojednávanie sa koná za sprísnených bezpečnostných podmienok kvôli svedkom Marianovi Kočnerovi a Zoltánovi Andruškovi. Podľa obžaloby si obžalovaní uplatnili nárok na nadmerný odpočet DPH vo výške 3,4 milióna eur, z čoho im bolo vyplatených viac ako 900 tisíc eur. Andrusko uviedol, že Kočner vydieral Bašternáka kvôli dlhu vo výške 2 milióny eur a plánoval prepis firmy Real Forum Invest. Kočner označil Andruskova za klamára a poprel vydieranie. Obhajoba spochybnila protiprávne konanie obžalovaných. Tvrdí, že obžaloba je založená na nedostatočnom znaleckom posudku. Prokurátor Ján Šanta uviedol, že obžalovaní nadhodnotili hodnotu stavby. Bašternák bol už v minulosti uznaný vinným za neodvedenie dane a poistného a odsúdený na 5-ročný nepodmienečný trest s prepadnutím majetku. Pojednávanie bude pokračovať 15. novembra. Slovenská tenistka Anna Karolína Šmiedlová postúpila do semifinále olympijského tenisového turnaja po víťazstve nad Češkou Barborou Krejčikovou s výsledkom 6-4, 6-2. Tento úspech je pre Šmiedlovú významný, keďže si zabezpečila účasť v boji o medailu. Šmiedlová je prvou slovenskou tenistkou, ktorá sa prebojovala medzi najlepších 8 hráčok turnaja od čias Miloša Mečíža v roku 1988. Šmiedlová, ktorá sa do turnaja dostala vďaka špecifickým okolnostiam, začala olympiádu ako 80. hráčka svetového rebríčka, ale teraz sa už nachádza na 67. mieste. Jej výkon na olympijských kurtoch ukazuje, že si miestenku zaslúžila a fanúšikovia sledujú, kam až môže zájsť. Ďalším úspechom pre Slovensko je postup vodnej slalomárky Zuzany Paňkovej do finále C1 na olympiáde v Paríži. Paňková, najmladšia semifinalistka, skončila vo finále na 4. mieste, pričom jej medaila unikla len o 1,12 sekundy. Tento výsledok je považovaný za sľubný začiatok jej kariéry vo vrcholovom športe. Na Slovensku boli tento rok zaznamenané prípady horúčky dengue, uviedol Ivan Bakos z Úradu verejného zdravotníctva. Od začiatku roka 2024 do 27. júna bolo evidovaných 5 prípadov, všetky importované zo zahraničia. Horúčka dengue, prenášaná komármi druhu Aedes aegypti, spôsobuje príznaky ako vysoká horúčka, zimnica, bolesti svalov a hlavy. V závažných prípadoch môže viesť k hemoragickej krvácavej horúčke, ktorá spôsobuje vnútorné krvácanie a zlyhanie orgánov. Ázijský komár tigrovaný, ktorý prenáša dengue, sa usídlil v Bratislave, konkrétne v Ružinove. Tento druh je ľahko rozpoznateľný podľa čierno-bielých prúžkov na tele.
prenáša 22 rôznych vírusov, ale na Slovensku sa zatiaľ lokálne nešíria dengue, chikungunya a zika. Na boj proti komárom sa odporúča eliminovať ich liahniská, napríklad nádoby s dažďovou vodou, a správne triediť odpadky. Slovenská akadémia vied, SAV, zdôrazňuje, že tieto opatrenia môžu výrazne znížiť populáciu inváznych komárov. Od 1. augusta 2024 vstupuje do platnosti nová vyhláška Ministerstva dopravy, ktorá prináša niekoľko zmien týkajúcich sa diaľničných známok. Novinkou je možnosť zakúpenia jednodňovej diaľničnej známky za 5,40 €, zatiaľ čo ročná známka bude nahradená 365 dňovou. Zmeny sa týkajú aj bezplatných úsekov diaľnic, ktoré majú zlepšiť plynulosť dopravy a znížiť hluk v mestách tým, že sa niektoré úseky prekvalifikujú na mestské obchvaty. Medzi takéto úseky patria napríklad úseky na diaľnici D1 v Bratislave, D2 v Stupave, D3 v Žiline a ďalšie. Aj skúsení vodiči sa občas dopustia chýb, ktoré vedú k porušeniu pravidiel cestnej premávky. Na Slovensku je mnoho pravidiel, na ktoré dlhoroční vodiči zabúdajú, čo môže viesť k pokutám. Najčastejším porušením je prekročenie povolenej rýchlosti, ktoré môže byť veľmi drahé, podobne ako prekročenie povolenej hmotnosti vozidla. V mestskom prostredí hrozia pokuty aj za nesprávne preradenie sa v pruhu, čo môže viesť k sankcii od 50 do 100 eur. Policajti môžu udeliť pokutu aj na základe videozáznamu od svedka. Policajná hovorkyňa Denisa Bardiová vysvetlila, že dôležité je uviesť dátum, čas a miesto priestupku. Policajt si následne páchateľa predvolá. Ďalšie pokuty môžu vodiči dostať za hanlivé gestá voči ostatným účastníkom premávky 30 až 50 eur. Nepoužitie smerovky 20 až 40 eur. Alebo náhle spomalenie či zastavenie 30 až 50 eur. Tieto pokuty majú za cieľ zvýšiť bezpečnosť na cestách. Viac informácií sa dozvieš na našom webe. Vďaka Startitap máš prehľad o správach, na ktorých záleží.